Bolo, nebolo, v jednej malej dedinke pod horami žil kováč menom Mikuláš. Bol to muž statný, silný a odvážny, ale mal aj dobré srdce a nikdy neodmietol pomôcť tým, ktorí to potrebovali. Na návsi dediny rástla starobilá jabloň, ktorej koruna bola taká široká, že pod ňou našlo tieň celé stádo kráv. Každý rok na jeseň strom priniesol zlaté jablká, ktoré mali čarovnú moc. Kto jedno zjedol, bol zdravý po celý rok a žiadna choroba sa ho nechytala. Preto bola jabloň pre dedinu pokladom. Raz však, keď sa blížil čas zberu, prirútila sa k dedine temná búrka. V jej strede sa zjavil zlý černokňažník, ktorý túžil po zlatých jablkách, aby si predĺžil život. Kúzlom jabloň očaroval, jej korene spútal železnými reťazami a hrozil, že ju odnesie do svojej temnej veže. Dedinčania plakali, ale nikto sa neodvážil černokňažníkovi postaviť. Len Mikuláš, udatný kováč, vystúpil vpred. Jabloň je naša, živí a chráni celý kraj. Dokiaľ mám silu v rukách, nedovolím, aby ju niekto odniesol. Rozpálil vo svojej kováčni oheň, vykoval meč srdca, čepel tak pevnú, že ju nemohlo zlomiť ani kúzlo. S týmto mečom sa vydal za černokňažníkom. Bitka bola dlhá a ťažká. Černokňažník zosielal blesky a vietor, ale kováčov meč, iskril odhodlaním. Napokon Mikuláš mečom preťal železné reťaze, jabloň sa znovu rozžiarila a jej konáre zasypali černokňažníka sprškou ohnivých kvetov. Ten sa s krikom rozplynul v oblaku dymu. Odvtedy jabloň dávala nielen zlaté jablká, ale aj obyčajné červené, ktoré boli sladšie než med. Dedina prekvitala a ľudia si pripomínali, že statočnosť a dobré srdce dokážu zlomiť aj tie najsilnejšie kúzla. A kováč Mikuláš? Ten ďalej koval podkovy a pluhy, ale v srdciach dedinčanov už navždy zostal hrdinom. A ak jabloň dodnes stojí, stále dáva ľuďom zdravie i nádej. A zazvonil zvonec a rozprávky je koniec.